aj v našich chorobách, bolestiach vo vysokom veku sa môžeme dostať do stavu, že sa možno ani nehýbeme, že sa nám nechce žiť. A svet dnes zápasí práve s bezcitnosťou a s beznádejou a vynašiel pseudoliek eutanáziu. Nepotrebujeme chorých, nepotrebujeme starých, pretože sú to veľké náklady poisťovní a začína to byť nepríjemný a nechutný obchod. Má človek aj na prístrojoch, má človek bez vedomí hodnotu a cenu? Má a nesmierne veľkú. Jedna matka raz bola 2 týždne v agónii na prístrojoch a chodili k nej synovia, ktorí ju držali za ruku a pozerali sa na ňu, ako jej ide tokot srdca, ako dýcha. A za tie 2 týždne sa títo 2 synovia obrátili. A hovorili, že 2 týždne matka bezvedomí im dala nesmierne veľa. Keby to nebolo, asi nikdy nenajdu cestu